Nedaleko Moskvy sa zrazili dve bojové lietadlá. Piloti tam pripravovali akrobatický program na výročnú leteckú show. Jeden z troch pilotov nehodu neprežil. Okrem mŕtvého pilota si nešťastie vyžiadalo aj viacerých zranených. Jeden zo strojov sa totiž zrútil na obytný dom, ktorý vzblkol v plameňoch. Všetci sme v šoku. Odtiaľ to išiel jeden, takto druhý a už bolo len vidieť, ako horia. Kričala som, rúti sa na nás oheň, utekajte. Pri požiari sa zranili 5 ľudia, z toho jedna žena je v kritickom stave. Pod troskami jedného z domov sa môže nachádzať ešte jeden muž. Od nás sme videli, ako horia 4 domy. Bol silný vietor a hasiči prišli až po 45 minútach. Výbuch stíhačiek poškodil aj viaceré autá. Podľa predbežných informácií jeden pilot nehodu neprežil, ďalší dopadol na zem a zranil si chrbticu. Príčiny tragédie nie sú známe, verzie sú rôzne, od kolízie s vtákom cez zlyhanie jedného z pilotov. Kým komisia všetko neprešetrí, ťažko povedať, čo kolíziu spôsobilo. Stíhačky Su-27 boli súčasťou elitnej skupiny ruského vojenského letectva. Tí mali predviesť svoje umenie počas prestížneho medzinárodného veľtrhu v Moskve, ktorý sa začne v utorok. V minulosti sa konal za prítomnosti najvyšších vojenských predstaviteľov a bývalého prezidenta a terajšieho premiéra Vladimíra Putina. Aj napriek tragédii sa brány veľtrhu otvoria podľa pôvodného plánu. Jana Žitňanská, televízia Markíza. Vyradené drevené železničné podvaly, ktoré sú na Slovensku pod pultovým tovarom, sú nebezpečné. Hospodárska kríza sa nedotkla súkromných detektívov, využíva ich čoraz viac podnikateľov. Ahmadinejad prekvapil 3 rezorty vo vláde islamského Iránu, zveril ženám.